zavraždili nejakého človeka tu v triede? Áno! Som to ja. Tak si to vás zavraždili. Prekvapivé zištenie. Ešte, ako ťa zavraždili a tak? Vás teraz ale za vyšetrovateľa, nie? Ja, dobre, kto ma zavraždil? Nie! To nebol. Tak počkaj. Bol to Boris? Nie! Bol to Danito? Nie, to je on. Kde je Šárka? A bol to pán učiteľ Tanito? Áno! A zavraždil ma? Áno! Čo? Aj ksíkno? Nie, to nemôžem povedať áno. Ja im spravil to sám? Nie. Zabili ste ma celá trieda, prečo? Áno! Ale prečo? Áno! Musíte zistiť. Ale zabili ste ma celá trieda, hej? Áno! Tak čo? Ja nie, dobre, chápem. Takže tí, čo tu chýbajú, tak ma nezabili, dobre? Áno! No, vidíte. A ja musím zistiť, prečo ma zabili, hej? Nie! Na vás zli? Áno! A preto ste ma zabili? Áno! A už som to vyriešil? Ešte neviem. Nie! Prečo nie? Neviete, ako sme vás zabili, čo sme vám urobili, kedy? Takže Musíš mať. použili ste edové metódy? Áno! Čo ja viem? Edonožík? Nie! Tak čo ja viem? Soňa! Zabudíme ťa Soňou, presne. Chytíš ťa. Zabil ma Edo stoličkou? Áno! Výborne. No, ako prekoh, výborne. Čo ja viem? Počkaj, a čo mám musím ešte zistiť? Viem, že ma Edo zabil stoličkou. Áno! No, takže počkaj, už to vieš. Je to takto. Edo po mne hodil stoličku, to ma zabil a vy ste ju ešte do mňa hádzali každý, hej? Nie! Áno. Aha, hej, som nepočul. What the hell? Nie. Vy ste do mňa hádzali stoličky? Áno! A čo musím ešte zistiť? Motív. Kedy, tak ako teraz? Ako, to je jasné. Nie. Ja nie, počkaj, toto bude príležitosť. No. Spanie v škole. Áno. Aha, čas. Motív. Takže... Dobre, ešte chvíľu držíme. Počkaj, takže o koľkej, hej? No, večer niekedy? Áno. Bolo to od 18. do 1 rána? Áno. Bolo to od 19. do 1 rána? Áno. Bolo to od 20. do 1 rána? Áno. Bolo to od 21. do 1 rána? Áno. Takže to bolo o 12. Nie. O 10. Nie. O 11. Nie. O 12. Nie. O 3/4 na 12. Nie. Čo? Ja musím vedieť aj minúty? Áno. Čiže to ste si tam mohli dať 63 minút, ale 3 minúty, ale potom akože. Čo ja viem? Dobre, no, asi vám je jasné, že všetko sme sa nemohli dohodnúť, to znamená, že oni vám odpovedajú na základe niečoho. A vy máte priznať to teda na základe čoho vám odpovedajú. Aha. Rastu by nás už pozatýkal za zločine styknutia. Počkaj, ale začal odpovedať ja, že všetci odpovedajú takisto, nie? Tak som na niečom dohodnutý. Áno. Je niečo zle so mnou? Áno. Je
niečo zle s vami? Áno. Sme retardovaní. Áno. Chce ma raz to zabiť? Nie. Chce ma znieť zo sveta? Áno. Preto, lebo ma neznáša? Áno. Neznáša aj Soňu? Áno. Neznáša sám seba? Nie. Jeho kamarád je Jano Tichý? Áno. Som to ja. Jeho nepriateľ je Jano Tichý? Áno. Tak ale nemôžu povedať áno. Ale povedali, nie? Áno! Zmrďu. Ako ešte raz? Povedzte áno. Áno. Povedzte áno. Áno. A ešte raz. Áno. Nie. Dobre, prvá pomôcka, alebo už budete zvoniť o chvíľku. A. B. Nie. C. Nie. A už viem. Nie. Ako sa začína moja veta? Nie. Áno, vlastne áno. Ako som vedel ako, tak som nepovedal ani áno. Áno. Nie. Áno. Bisťu. Žigo. Áno. Že to mi nezri. Soňa. Áno. Rásťo. Áno. C. Nie. D. Nie. E. Áno. D. Nie. Debil. Nie. Výborné. Ale normálne to, čo je na D, tak ako sa to začína, tak to povedia, nie? Áno. Tak hej, či nie? Áno. Nie, D. Nie. Čože? Áno. Dobre, tak môžeme to takto. Pondelok, Nie. útorok, Nie. streda, Áno. štvrtok. Aha, Nie. Každé tretie áno. Dobre uvažujete o tých písmenkách, len musím to trošku zmeniť. Troška úplne opačne s tým písmenkom. Edo, nedať mu. Čiže úplne opačne, ja som mimo. Áno. Ale oni hovoria opak toho, čo ja hovorím. Nie. Počkaj, teraz to presvedčím. Som krásny? Áno. No tak hovoríte dobre, no. Tak neviem, kde je problém. To je moc. Je Boris teplý? Nie. Je Lášťo teplý? Áno. Je Edo teplý? Áno. Tam máš. Sú tam nadávky? A on keď povedal, že keď je Filip teplý? Áno. To som zobačil. Je Marek teplý? Áno. Ale si to na vás vybiem všetko. Je Tade teplý? Áno. Je Matúš teplý? Je Tati teplý? Také riešenie. Je studený? A pritom nikto není OK, takže Je som. Počúvaj, ja som takto, Spýtaj že sa, si či je teplý, ale buzík. nikto není buzík. Spýtaj sa, či je niekto buzík. Je niekto buzík? Nie. A všetci sú teplí, hej? Nie. Nie. Ale oni menia odpovede. Áno. Tak ako vy dodávate slovka, tak aj oni menia odpovede. Tak ti povieme, o čo išlo. Že keď skončilo slovo na samohlasku, tak sme povedali áno. No veta, tak no. A keď končila na spoluhlasku, tak sme povedali Takže to je celá pointa tejto úžasnej hry. Je nám ľúto, že sme to nenatáčali od začiatku, ale dnes som odžubal počať. OK, zdraví vás náš najlepší spolužiak Rásťo a celý môj tým. The Elbows Crazy Days. Meh.